Multikulturalnosť u Vojvodini tema, ktorú volontere Medzinárodného volonterského kampa u Ruským Keresture obrabiajú u druhým týždňu. Že by nám nebolo možno byť veľa volontirania, lebo že by nebolo naporné, tak sme toho roku odlučili po prvý raz za 10 roky kampu, ktorí už boli, že by sme mali upoznávanie nacionalnosti, to je také varenia, pretože že by strany volontere doznali dať o nás. Že keď prišli, že nám už slobodný čas dať so vypitovali, videli sme, že ich to ciekaví dať o nás, tak sme teraz jeden týždeň pošli celý tomu. Naštívili ich i hostci, pripadníky rýžnych národnostov, ktorí žijú v Srbiji a volontere mali náhodu probovať ich tradícijné obliečivo. U realizácii toho kampa značnú úlohu mala i lokálna zajednica. Ljudi nam baš želje pomogli, so Kerestura, donirali nam ovoci, soki, dahto nam kolača prinesol dejaki želenjavi i dahto nam i penježi donirali, mali sme isto i donaciju burekov. Volontere ščiro dzekujú všetkým, ktorí im pomohli u roboti i dopriniesli, že by še čustvovali co príjemnejšie.